A ešte vám musím povedať, máme nového spolužiaka. A časť druhá, máme nového spolužiaka, hej. Volá sa Tomáš. Je z Martina, myslím. No hej, z Martina. Narodil sa v Trenčíne, no a neviem. Teraz budeme robiť, aby bol estetický. Potrebujeme ho mať poriadne naťahovací a Jar pomáha na naťahovanie, na nelepenie a na všetko. Pozrite sa na moje ruky z toho, lebo tie začiatky, keď s tým robím takto, tak sa to strašne lepí. Takže